Píše sa rok 2020 a vo svete rozkvíta ilegálny obchod s banánmi. Centrom tejto činnosti sa rýchlo stal stred Európskej únie, kde sídli najväčší banánový kartel na svete. Tento kartel zaplnil už nejedno krematórium. Mám problém. Nemám banán. A keď nemám banán, máš problém. Prines mi jeden. Ale ako? Hovoril som ti, že máš problém. Máš zboží? Máš prachy? 2 milóny od mojšielcov. Tak počkaj. Ho! Fizmi! Stále nemám svoj banán! Bratranec Volod mi ho nepriniesol. Prinesieš mi ho ty? Giovanni! Odkáž bosovi, že banán je už v šupke. Banán? Že kapor je už na tanieri. Kapor? Že pistrán je už na tanieri. Kapor? Pistrán? Že Volod je už v urne. Á, dá, bratranec Volod, dá.